Čo ma trápi? Tamto tá ohava. Prečo? Lebo to znehyzuje vôbec celé okolie tu na Žarnovice. A hlavne tu to námestie. To keď príde cudzinia a to zbadá, tak uteká preč. Jaj, pohľad na ten kaštiel strašný, to ma trápi. No lebo je strašný. Bola, kedy som na ňom učňovala. Bývala 2 roky. Kým to preglieka ešte ako tak prevádzkovala, tak to ešte bolo ako tak, ale teraz to je úbohé. No, to by na čase s tým dá čo urobiť. A niečo ešte iné? Ja, niečo iné, čo ma trápi, zlostí ma, keď idem cez most, cez potok. No, ale no, tam na námestí. Lebo je strašne nešťastne sprojektovaný. Prestrašne. Ja žijem od narodenia v Žarnovici. Vždy som mohla prejsť jednou, lebo druhou stranou. A teraz, keď mám chodiť dookola, ako taký no, čučo, od sem do tam. To sa mi nepáči. Nie. Tomu by som nedala ani korunu za ten projekt. A kto ho schválil, tak tomu už ani toľko. Ako to bolo, že za ten projekt, že odjak živa býva v Žarnovici, tak si bude musieť všimnúť, že odjak živa tie autá museli chodiť spolu aj s pešími po tom moste. A čím ďalej tých aut, tak mimo iné pozdravím pani Žilkovú, pretože ja si ešte veľmi dobre pamätám, keď som vyrastal na drevenej dedine. Ale vždy tam chodili tie autá a tie chodníky neboli štandardné. To znamená, že odtedy, ako spomína tie časy, sa zmenili aj všetky normy a aj vyhlášky, ktoré sa týkajú premávky pre motorové vozidlá po miestnych komunikáciách, teda po pozemných komunikáciách, ale aj pre pohyb peších. A čo sa vlastne stalo, lebo to projektovali z katedry, to boli profesionáli projektanti pre cestné mostné telesá, takže asi vedia, čo sa môže a čo sa nemôže. A tie peniaze boli z Európskej únie. A tí, keď jednoducho by ste nerobili podľa platných noriem, tak vám nedajú ani euro. Takže to euro by sme skutočne nedostali, keby sme to postavili podľa tých predstav asi tej pani. Ale vrátim sa k tomu, že prečo tam nevyšlo na veľký most, ktorý by už splňal aj tie nové podmienky, novej vyhlášky. Lebo my sme celkové do toho projektu zahrnuli opravu jedného mostu, druhého mostu, tretieho, štvrtého mostu. To znamená, že 4 mosty sa z tohto projektu opravovali. Takže to chcem len dať do povedomia aj tej pani a možno aj tým, ktorí sa budú dívať na túto reportáž, že my sme z tohto projektu opravili 4 mosty. Tým pádom, keď máte projekt z Európskej únie, tak máte percentuálne nastavené, že idete robiť rekonštrukciu centrálnej časti a koľko môže byť do ciest, do mostov, do osvetlení, do parkovacích a máte to percentuálne nastavené. No tak ako vyskakovať veľmi nemôžete. Buď ho necháte v takom stave, ako bol a možno ho premalujeme a dneska tí ľudia by už sa vozili na predných kapotách aut, pretože tam je už taká intenzita premávky, alebo sme potom hľadali riešenie technické, aby sme sa dostali aj do tej ceny, ako som hovoril, že máte stanovené, že koľko môžete, poviem príklad, že na mostné telesa z tohto balíka môžete minúť, ktorý tam bol, napočítaný podľa veľkosti aglomerácie a pohybu ľudí, môžete minúť na mostné telesa cca 20%. A z tých 20% teraz rozmýšľajte, ako toto všetko spravíte. 3 mosty pre peších a jeden aj pre motorizovaných a aj pre peších. To znamená, hovorím, že 4 mosty za 20% z milión zrekonštruovať, no tak to nie je sranda. Keď sme išli za správcami povodia, tak tie hneď povedali, jasné, pán primátor, není problém, ale my vám dáme stanovisko, že len na 1000-ročnú vodu, to znamená, že musíte to ešte zodvihnúť. Ja keď som im povedal, že tento most tu roky stál, a hovorí, áno, alebo postavený pred novelou zákona, ale podľa novej, teraz my vám dáme podmienku, že musí splňať 1000-ročnú vodu, nie 100-ročnú vodu. Takže sme ešte na 1000-ročnú, tak my sme ešte most museli nadvihnúť. Takže ten projektant sa musel aj s týmto popasovať, takže ja sa skláňam pred tým projektantom, že za tie peniaze 4 mosty, hej, z toho jeden takýto komplikovaný, s komplikovanými kritériami na vydanie stavebného povolenia, to znamená, že nadvihnúť 1000-ročná voda, oddeliť peších, že dokázal za tie peniaze tieto mosty všetky naprojektovať komplet s tými parkoviskami. Takže ešte aby som to uzavrel, že tie spevnené plochy, asfaltované plochy, tie,
tie jamy, tie tankodromy, čo tu boli aj na námestí, tak ako môžem ešte tým ľuďom ukázať tie fotky, ako to vyzeralo a aké sú dneska kultivované tie parkoviská, na akej úrovni je tam udržiavaná tá zeleň a ako sa nám podarilo s tým mostom vysporiadať. To znamená, že áno, preto je potrebné už rešpektovať, kadiaľ sa dá bezpečne pohybovať a je to kvôli bezpečnosti, pretože chcel by som vidieť tú pani, keby mala nevidiaceho príbuzného, ako by sa bezpečne s ním prepravila po tom starom moste. To by som chcel vidieť. A toto sme museli spraviť pre nevidiacich. Sú vodiace pásy, a ste ešte všimli, aj na dlažbách sú vodiace prvky a dostane sa mimo motorových vozidiel, to znamená, že tam sa už pohybuje aj horšie vidiaci, respektíve ťažšie vidiaci. A toto sú všetky normy, ktoré musíte splniť podľa nového zákona stavebného a my sme sa museli s týmto vysporiadať. Takže takýmto spôsobom, pretože tam ten most nesplnil už žiadne kritériá a ešte ste obmedzovaní finančnými možnosťami. Takže ja som veľmi rád, že sa nám podarilo za tie peniaze a za také celkové náklady, ktoré stála táto rekonštrukcia niekde 1 180 000, 1 200 000 necelých, s toľkými parkoviskami, parkovacími plochami, novými asfaltovými plochami, s kanalizáciou povrchov, lebo sme všade museli robiť, dorábať k povrchovú kanalizáciu, tu voľa, keď neboli žiadne, centrálnu časť rekonštruovať, túto oddychovú časť, takže ako ja skôr by som povedal, nie, že by som mu nezaplatil, ja som bol veľmi, veľmi rád, že sa nám to podarilo a že sme to realizovali s odborníkmi, ktorí rozumeli aj projekčnej činnosti a samozrejme aj takýmto stavbám. Takže tomu. K Kaštielu. Poďme k Ohave. Poďme k Ohave. Koho je? Začneme tým. Áno. Je už mestská. Áno, je už mestská. Prišlo nám rozhodnutie o povolení vkladu na katastri. My sme kúpnu sumu, ktorá bola schválená zastupiteľstvom. Takže my sme sumu uhradili, teraz pravdepodobne ešte nemáme výpis listu vlastníctva, ale už vieme, že je vklad povolený v prospech mesta. To znamená, že Ohava už de jure patrí mestu. S tým, že včera alebo prevčerom sme mali, nie, v pondelok to bolo, teda prevčerom, sme mali sedenie už aj s inžinierom Kohutom, ktorý je odborník, čo sa týka statiky, hlavne takýchto historických budov. On sa špecializuje na kultúrne pamiatky. Na Slovensku je to uznávaná kapacita v tomto smere. Takže sme si už dohodli postupné kroky, ako by sme mali postupovať. Zadali sme mu objednávkou stanovisko, respektíve posudok, či splňa vyhlásenie havarijného stavu, aby sa tam teda vyhlásil havarijný stav a v tomto obmedzenom režime, aby sme mohli začať vo veciach konať, lebo pripomínam, je to národná kultúrna pamiatka, to znamená, že keď my tam štrkneme len motikov cez aktivačných zamestnancov, tak máme tam hneď pamiatka, to je úplne jasné. Takže všetko musíme mať odobrené takýmito odborníkmi, ktorých aj správne, štátne správne orgány uznávajú ako odborníkov, ale samozrejme, že musia mať oni prehľad o tom, čo sa vlastne deje s takýmito pamiatkami, ako sa s nimi naklada. Takže Čo ste mu zadali? Teda? Včera sme s ním sedeli, on navrhol ten postup, že sa bude musieť zafixovať tak, ako sme mali predstavu, zafixovať dočasne strop, ktorý je na niektorých mestách prepadnutý v niektorých miestnostiach, v tom kašteli na samovrchu, teda posledný samovrchný strop, teda medzi miestnostiami horného, druhého nadzemného a povalov. Takže to, lebo časť je tam spadnutá a tým, že je to prikryté časťou, ktoré v minulosti sa používala zároveň ako nejaká tepelná izolácia, tak toto budeme musieť odstrániť, ale medzi tým sa to bude musieť dočasne zafixovať. To znamená, aby sa mohlo začať čistiť izolačné vrstvy zeminy, ktoré sú na tom strope ešte ostatnom, tak sa toto musí celé zafixovať, lebo nemôžete skákať pod niečo, čo neviete, v akom je stave, lebo tie, ktoré už spadli, tak tie už nespadnú s tými ľuďmi, tie sú spadnuté, len aby tie druhé to nespravili aj s tými ľuďmi, ktorí po nich budú chodiť a budú to čistiť. To znamená, že toto by malo byť v prvom momente zafixovať provizórne z hľadiska bezpečnosti, potom očistiť, potom znovu bude prizvaný, aby skutočne bolo preskúmané, v akom stave sú tie povalové hrany a hranoly, kde sú vlastne akože
zatiaľ nepreskúmané a tvária sa, že sú dobré, hej. Ale keď toto spravili tieto na tejto jednej časti, tak ja nie som až tak veľký optimista, že tie budú skutočne nejaké výstavné a môžeme sa na ne spoláhnuť. Takže to sa potom očistí, príde, zhodnotí, či bude treba na komplet vymeniť ten strop, teda celý rozsah nejakej tej sanácie toho havarijného stavu. Zastáva tiež názor, čo mňa veľmi potešilo, že bude tam postačovať v mnohých prípadoch len také takzvané protetické vyspravovanie toho krovu, že bude treba len poškodené, či už hnilobou alebo podobne, časti vymeniť a zafixovať tak, aby tá strešná konštrukcia vydržala zase dlhé roky a samozrejme, že teda aj akým spôsobom by sa vymienila tá strešná krytina. To znamená, že toto v prvom rade zafixovať, alebo teda v prvej etape zafixovať, aby sa mohlo celé obnažiť to povalové priestranstvo, v akom stave je teda podlaha na povale, respektíve posledný strop, tak aby mohol on povedať, áno, toto zdrží a už sa to len ide v takomto rozsahu doplňať alebo celé vyplniť a kde by sa proteticky vyspravil aj krov, kde je poškodený. To znamená, že to by bolo v druhej etape strop a v tretej etape strecha, lebo tá sa už musí robiť tak, že môžete chodiť po pevnom strope. Takže toto by sme chceli tento rok. Ja predpokladám, že by sme veľmi rýchle mohli dostať od neho takýto posudok, pretože ten pán má celkom dobrý prehľad, lebo bývalí vlastníci s ním komunikovali už, keď odkonzultovali a prekonzultovali zo statického pohľadu svoje zámery, ktoré mali v prípade opravy a rekonštrukcie tohto horného kaštieľa. Takže veľmi dobre to pozná pán inžinier Kohút. Dúfam, že veľmi rýchle budeme mať od neho aj tento materiál, tak aby sme mohli začať s tými prácami tak, ako nám odporčí. Samozrejme, keď ten materiál budeme mať, musíme si ho dať schváliť Krajskému pamiatkovému úradu, že takýto postup tam ideme aplikovať a s tým, aby teda aj oni sa nám k tomu vyjadrili, lebo oni ako príslušný správny orgán skutočne podľa zákona musia byť informovaní o akýchkoľvek prácach na takýchto kultúrnych pamiatkách. Keďže dostaneme od nich nejaké vyjadrenie, ja predpokladám, že kladné, tak by sme sa do toho mohli pustiť. A tento rok moja predstava je, že by sme to nakomplet zrekonštruovali, teda stropy, krovová konštrukcia a aj krytina. Ešte sa dohodneme, čo s kominovými telesami, ale to si myslím, že teraz na tento čas to je ešte predčasná debata, lebo chceme odkomunikovať, či bude potrebné do budúcna toľko tých telies kominových tam zachovať, respektíve, ktoré majú nejakú historickú hodnotu, lebo niektoré tie telesa boli už len tak dodatočne robené v nedávnej minulosti, takže oni skôr by som povedal, že znehodnotili tú kultúrnu pamiatku, ako keby sme ich mali tam skôr chrániť. Teda. Takže možno tam prídu tie na návrh aj odstrániť. No a vy ste, povedali ste v množnom čísle, že stropy, to znamená nie len to posledné poschodie, tú povalu, ale aj tie medziposchodia, tie stropy? Tie medziposchodia nie, len stropy v jednotlivých miestnostiach. Aha. A tie sú dobré, tie nižšie? Podlažia? Áno, tie sú dobré, pretože keď sme prediskutovali s inžinierom Koutom aj nejaký zámer, teda čo by sme tam chceli niekedy, tak on hovorí, že tie klemby, ktoré sú tie klenuté, takže tie skutočne na tom ďalšom podlaží znesú skutočne dosť veľkú záťaž, takže tam môžeme možno s projektantom hovoriť o tom, ako by sa to dalo využiť ako nejaký väčší reprezentačný priestor. Samozrejme, že už potom tie vrchné, tie nemajú už takú nosnosť, lebo tie klemby sú skutočne len na tom prízemnom podlaží. Mm-hmm. Teda prvom nadzemnom tak. A vy máte, alebo ste zdedili nejaký, nazvem to havarijný audit, toto, čo ste mi povedali, toto je najpálčivejšie, teda táto strecha? Nie. Ešte je na tom kaštieli, bude treba najbližšie spraviť, aby to nespadlo? Nie. My sme
teraz vlastne začali komunikovať na túto tému, že či skutočne to splňa všetky kritériá podľa stavebného zákona o vyhlásení havarijného stavu, tak pán inžinier Kohút povedal, že áno. A že on, jeho odborný posudok bude k tomu aj nasvedčovať, alebo respektíve bude odôvodňovať, prečo dá také stanovisko, že je to v havarijnom stave a aj teda, čo bude treba nevyhnutné počas toho havarijného stavu odstrániť. Ten havarijný stav bude popísaný a rozložený, ako sa bude postupne odstraňovať na tie etapy, to som hovoril 3. A potom by mal byť vlastne odstránený havarijný stav, ten režim toho havarijného stavu by tam už nefungoval a pripraví sa projekčný zámer, to znamená aj so súťažou možno projektov, aj so súťažou dodávateľov. Ale čo je ten havarijný stav? No jeden, keďže sú 3, jeden je strecha, tá povala, a ďalšie 2 sú čo? Nie, havarijný stav sa vyhlasuje... Je stupeň 3? Nie, havarijný stav na stavbe sa vyhlasuje preto, že už tá stavba začína ohrozovať nie len samotnú stavbu, ale aj okolité stavby. To znamená, že môže ohrozovať niekoho na živote a na majetku. A preto sa vyhlasuje havarijný stav. A nie sú tam 3, ten celkový stav je tam havarijný. Ale havarijné na tomto telese je strešný plášť a stropy. Lebo tie by sa mohli ďalej prepadávať a strešný plášť, pokiaľ není uzatvorený, tak jednoducho by tam mohlo naďalej zatekať. Čiže toto, dá sa povedať, to je jediné havarijné, hej? Toto, keď toto, sa odstráni, toto, tak keď sa odstráni, potom... tak je staticky zafixovaná tá budova a máme čas na projektantov, na pamiatkárov odkomunikovať a pustiť sa do nejakej takej rozumnej konštrukcie. Moja predstava je taká, že my by sme tam možno vyhlásili nejakú súťaž návrhov, ako to zrekonštruovať, alebo možno uvidíme. Ďalej budeme pokračovať veľmi, veľmi úzko sa budeme snažiť spolupracovať s pánom inžinierom Kohútom, pretože on už má dobré skúsenosti na Slovensku s rekonštrukciou kultúrnych pamiatok, ale aj veľmi zlé. Takže my by sme sa toho chceli vyvarovať a chceli by sme ho využiť. Preto sme aj jeho oslovili. Skutočne je to uznávaný odborník. Nielen čo sa týka kultúrnych pamiatok, ale aj názoru správnych orgánov, ako by sa mali tieto kultúrne pamiatky rekonštruovať. A bude sa to, keďže to bude, no už je mestská budova a pravdepodobne sa tam, dá sa povedať, presťahuje tá obradná sieň, alebo teda takéto priestory z toho dolného kaštieľa, ktoré nie sú mestské, bude sa tam dať vybudovať niekde taký veľký priestor, teda taká obradná sieň, lebo ja som tam bol, ľudia, ktorí tam ešte kedy chodili a bývali, tak tiež vedia, že tie miestnosti nie sú také veľké. Dá sa tam niečo vybúrať tak, aby vznikla nejaká veľký priestor? Určite áno, pretože keď sme sa na túto tému rozprávali, tak ako som povedal, on sa vyjadril, pozná túto stavbu, vyjadril sa tak, kde sú klemby na prvom nadzemnom podlaží. To znamená, že to podlažie nad ním, on hovorí, tam si skutočne môžete dovoliť veľkorysé riešenia. To znamená, že aby sme sa potom ešte dohodli s pamiatkármi, aby nám netrvali na tom, že nejaká priečka má tam takú historickú hodnotu, že by sme ten priestor nemohli nejakým spôsobom otvoriť. No lebo ja čo viem, čo som tam teda párkrát bol, tak aj tie steny, teda tie priečky, sú strašne hrubé a mne sa zdali kvázi nosné, hej? Tak preto mám strach, či sa vôbec aspoň jedna bude dať vybúrať, preto sa pýtam. Taký to bol jeho názor, len tak od boku, čo povedal bez problémov, je to odborník statik. A špecializuje sa na kultúrne pamiatky. Nespochybňujem ho, ja sa len obaví, že či sa bude vôbec dať niečo. Tak, ale to bola jedna z mojich prvých otázok. Takže on mi hovorí, že áno, že určite áno, že tie technické riešenia vždy sa vedia dosiahnuť. Samozrejme, že ten statik prepočíta, akým spôsobom, v akom rozsahu by sa to mohlo otvoriť. Samozrejme, je to ešte otázka na pamiatkárov, až povedia v žiadnom prípade a budete to rekonštruovať a užívať ako pani Docieva svoju spálňu a dovidenia. Takže, ale to by som nechcel. Ja stále si myslím, že máme dobrého garanta v podobe tohto pána, aby sme úspešne zrekonštruovali a na ten účel, ako máme predstavu my. Lebo hovorím, on skutočne za tie roky má obrovské skúsenosti z úspešných rekonštrukcií kultúrnych pamiatok, ale má aj obrovské skúsenosti, ako sa kultúrne pamiatky domrvili. A to už je jedno, či vlastníkmi, či zásahmi správnych orgánov a podobne.